Toto ozaj nemusíš kameru. Kameru a riadne cestu, jak ide. Íď, pridaj. Urobím si reličko. Ale že na kameru, aká to je pekná cesta. Toto je nová cesta. A stop! No, jak malá. No. Toto je nová cesta. Ti to odajú na kameru podáš... 90, ideme 90. Aby oni Roma vedel, kde majú ísť, môžeme to pustiť. Toto je dobrá cesta. Milada, takáto cesta je tu. Ukážem. Na zedla si ocas. To merávajú. Kokoty. S metrom. Valašská Bela. Mobil ti rozberi. Ne, ale som ho nepýtala. Čaute kočky. Čo robíte? Ti sa mala vypýtať. Kúkáme na teba, čo robíš, ako nezlobu. Tak nezlobu alebo zlobu? Zlobu. Tak teraz si povedal nezlobu. Vodič, hlavný koordinátor. Ešte bude fúkať takto na okná? Áno, bude si fúkať na hlavu. Ale je to ozaj na okná. Takáto cesta je tu. Valašská Bela, hore dole Jela. Keď to bylo ľúto, idú po svete Valašskej Bele, som boli sme ako vlastne pretiaci. Nejano všetko, vysielame. Buzerand ide pomaly z Prievidze. Nemerajú, to zmerajú, hej. A dobre, ja nech. Ja si natočil. Než to, ale... Než to posaráš. Ja by som si natočil. Jak merajú, to môžem, ja si môžem natočiť. Nemerajú. Nemerajú. Ale už som sa potočil, ako budeme natočení. Čau! Už jak sa pekne usmívala, ešte skôr sa otáča. Otáčala. Tej Trnaváci nevideli hory, natáčajú si jebnutí. Ešte 26 minút a 17 sekúnd môžem natáčať. Tady je nejaký